Zdravím vás pri novom videu na kanále TopNetwork.sk. Dnes vás čaká druhý diel série Mýtus alebo Pravda. V tejto sérii sa pozrieme na populárne mýty, ktoré sú veľmi rozšírené, alebo fakty, ktoré síce znejú neuveriteľne, ale predstavujú skutočnosť. Tento diel by sme radi venovali rôznofarebným plazom, a to chameleónom. Všetci sme už asi počuli o tom, ako chameleóny dokážu meniť farby a ako túto schopnosť využívajú na svoju obranu, aby splynuli s prostredím a tak sa skryli pred predátormi, ako sú vtáky, hady alebo niektoré opice. Je teda to, že chameleóny menia farby kvôli ochrane, pravda alebo mýtus? Samozrejme, to, že chameleóny vedia meniť farbu, je pravda. Dokonca nie sú jediné. Farbu vie meniť aj veľké množstvo iných zvierat, ako žiab alebo dokonca pavúkov. Výrok o tom, že farbu menia hlavne kvôli kamufláži, je však nepravdivý. Ide teda o mýtus. Prečo potom ale menia farbu? Hlavný dôvod je na udržiavanie vyžadovanej telesnej teploty. Chameleóny, napriek tomu, že majú nohy, sú plazy. Tieto živočíchy sú studenokrvné. To znamená, že ich telo nemá teplnoregulačnú schopnosť. Teda nevie sa samo nahriať alebo schladiť, tak ako napríklad naše ľudské. A tak musia využívať okolité živly na zohriatie, ako napríklad slnečné žiarenie. Ak sa chcú zohriať, zafarbia sa tmavším odtieňom, aby zo slnečného žiarenia zachytili viac tepla. A keď sa chcú napríklad schladiť, tak sa zafarbia svetlejšími farbami, ktoré lepšie odrážajú svetlo. Menenie farby sa tiež používa ako forma komunikácie. Môže značiť zmenu nálady, provokáciu, alebo byť dokonca pozvánkou na párenie. Ako vlastne chameleóny menia tieto farby? Vonkajšia vrstva kože chameleónov je priesvitná a pod ňou sa nachádza niekoľko vrstiev špecializovaných buniek, ktoré obsahujú miniatúrne sáčky s pigmentom. Rôzne vrstvy obsahujú rôzne farby s komplikovanými odbornými názvami. Zjednodušene, jedna vrstva obsahuje napríklad hnedú, iná modrú a tak ďalej. Tieto sáčky sa potom zväčšia a tým zmenia farbu bunky. Kombináciou základných farieb cez rôzne vrstvy môže chameleón vyprodukovať kreatívne farebné kombinácie. Tak to bude všetko na dnešné video. Ak sa vám páčilo a chcete nás podporiť, tak určite zanechajte like, odber a nejaký komentár.